Čaute, vítajte pri mojom tutoriáli, ako sa pripojiť na Minecraft server. Zapnete si Minecraft. Napíšete si meno. No, už sa vám zapína Minecraft. Zväčšite si. Multiplayer. Nájdete si na stránke, ktorú vám dám do popisu, taký server na vašu verziu. V mojom prípade 1.7.4. Idete na server, taký napríklad tu na Čorkuj. Dáte lomeno, stlačíte T, dáte lomeno register, napríklad jahoda, no, čo to nejde? Aha, tak, vidíte, a po druhom prihlásení pôjdete tam, dáte T lomeno login, no a ste prihlásení a môžete hrať. Takže čaute.